ráno v piatok 13. prišiel Stanko Krajňák, spolubrat Ondrov. A tak sa usmieval, ale tie také beďarské ohničky v jeho Stankových očiach neboli. Usmieval sa ale tak, jak úsmev cez plač, cez slzy. Že prišiel som vám niečo povedať. Ja som ho vítala, to je taká rozradostená, no a jak som ho objímala, že ho vítam a toto, on mi pošepkal, že čo sa stalo, že on rozomrel. A bolo to ťažké. My sme spolu vyrástali, medzi nami je rozdiel len 15 mesiacov, čiže v podstate spolu sme rástli, učili sa presne tie prvé veci, ako chodenie na lyžiach kolo bytovky, bicyklovanie, prvé bicyklovanie, korčulovanie. On bol milovník zvierat, on bol vždycky taký hlbavý, veľa premýšľal a bol veľmi múdry. Tichý, pokojný, rozvážny a veľmi poslušný. Pri verbistoch sa tak rozvinul, tak dospel, bo však tam vyšiel, koľko mal, 19 po maturite, no a 1 rok na vysokej, čo bol. Ondro, no. Tešil sa, keď už dovolenka končila, ešte mesiac pred sebou mal, ale on už bol mysľou doma v Bolívii. Bolívičan, on bol vlastne už tam pre nich žil a bol tam rád s nimi, s tými ľuďmi. A to boli takí jednoduchí, milí ľudia. My sme ho potom po 7 rokoch, v 2009 boli prvýkrát pozrieť s mamkou v Bolívii a zase sme videli tú inú stránku. A ja som čím ďalej, tým viac, keď chodil po tých 3 rokoch na dovolenku, aj po tom štúdiu, pochopila, prečo on bol viac spätý s tou Bolíviou ako Tuna. Zhodou okolností, keď bol v tom Santa Cruz, bol tam ďalší páter, ktorý je lekár, a on je tiež včelár. Tak mu povedal, že poď, mi trochu pomôžeš, budem to mať rýchlejšie. Tak išli tam. A on hlavou buchol niekde, že bol vysoký a sa mu posunula tá helma, že sa mu nos dotkol tej sieťky tu, na čo tu je ten priezor. A tam ho rovno, hej. Čiže nešťastné miesto, že naozaj tu sú tie dýchacie cesty a všetko malo byť tak, jak malo byť. Odchodzić od stron ojczyzny, świerkowych lasów i hal, i tych potoków strzebrzystych. Góralu, chcę ci nie żal. Góralu, wrócę do Han. Góralu, chcę ci nie żal. Góralu,
duha